Teď to trochu rozsvítíme mezi nás. Ano. Přichází nejen zpěvačka Crystal Shine. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak posaďte Dobrý večer. Dobrý večer. Mě těší, krásná dámo. To je hezký, ano. Ježiši, teď nám tady vyprávěli, jak jeho žena bude mít 70 a teď se tady motá kolem. To snad není pravda. Že jo? Tak, jdeme na to. Já jsem si říkal, víte co, já neumím moc anglicky, ale tady to všichni vědí, že umím anglicky, jenom I am hungry, tak mám s tím dost problém. Tak jak vyslovil jsem to dobře? Ano, vyslovili jste to správně. Takže Crystal Shine. Ano. Ale to jako je krystal, jako Kristýna? Nebo jako Tak ten nějak. krystal? Ne, je to odvoděné od mojeho jména. Tak a Shine je... Shine. Je to, ano, ono to má hrozně hezké vysvětlení. Já jsem měla 16 let a začala jsem teda nejako natáčet na sociálne siete a mamina mi hovorí, že za žiadnu cenu si tam nedávaj svoje meno, nás tam ani nespomínaj priezviskom nič, tak ja som tak sedela, som sa rozmýšľala. Nedělej rodině, ha? Áno, presne tak toto bolo, je hrozný. Nikdy nás nespomínaj, vymysli si niečo úplne iné, aby nás To je dobrá podpora hned od začátku. Áno. To si tančila u tyče, nebo proč byli tak jako... Ne, ale A já naštěstí ne, to si myslím, že Ne. už bych teda rodinu ani neměla, si myslím. Ale Takže proto... vlastně já jsem se k tomu dostala úplně jak slepý k houslím. Aha. Takže keď som začala tak nejako natáčať, tak ja som prehrala som stázku na chemickej olympiáde o vzorec benzénu, ktorý má, som sa hádala, či má 1 alebo 2 vodíkové jadra. Prehrala som to a musela som natočiť práve 2 alebo 3 videá na TikTok. A to jedno sa chytilo asi na nejakých 5-6 miliónov tú dobu. Takže to bol strašný náraz, že ja som v priebehu 6 milionů jste vydělala na jednom videu? Ne, vidění. Jo, vidění, aha. Ale Tomáš už chtěl přestoupit. Ale já už jsem chtěl přešajdrovat. Jako. Člověče, mladý chemik, že jo? Ano. Takže 5-6 milionů lidí. Vidění. Jo, views. A že to vidělo. 5-6 milionů lidí a mě to tu dobu narástlo na nějakých 180 000. A ja som bola taká, že no tak, že to už akože není malé číslo, že To není. musím si teda vymysliť nejaké meno, že ja som tam tú dobu mala ešte nejaký user, niečo proste úplne, že random. A takže som rozmýšľala teda, ako sa tam pomenujem a mamina hovorí, hlavne nás tam nespomínaj, tak ja som bola, že Kristýna Crystal a to bolo všade obsadené, takže som na to išla v tých 16 rokov veľmi tak takticky, že Crystal je aj kamienok, ktorý žiari, tak Crystal Shine. To je ale rozumný. Takže Shine je jakoby zářit. Áno. Tak, Kristýna Zář. takže Kristýnka, která září. Vtipné Tak ale je. těch diváků, ty Vado, ty jsi to tady vzpomínal, že jsem byl v televizi asi 30 let, ale dohromady jsem těch diváků tolikle neudělal. A ona to udělá za jednou. Je to trochu nefér, viď, brácho? Je to trochu nefér, viď? No, co s tím naděláš? Ale- musíme se víc snažit. Musíme se víc snažit. No ale tak to asi svědčí o tom, že jste to neudělala úplně špatně. Co? Ja si myslím, že tú dobu som ani nevedela veľmi, čo robím, ale asi som to urobila nejakým spôsobom No, dobre. tak čím míň jste se snažila, tím líp to dopadlo. Někdy to tak je, že čím víc Je to se jako také. snažíte a soustředíte se na to, tak tím je horší výsledek a někdy někdo vám přijde, jde okolo, udělá něco jen tak random, že jo, a najednou to vidí. No ale já jsem koukal na vaše klipy, připravoval jsem se na rozhovor s vámi a tam byl jeden klip jako z prostředí chemického, že tam zpíváte o klukovi, který vám ublížil, vystřídal vás nějakou holkou a do toho vy tam naliváte z Áno, různých áno. baněk. To je jako nějaká reminiscence. Ne. Jen tak, zase ono random. to bolo, áno, ono to bol, tým, že to bola taká halloweenská pesnička, viac menej, tak sme hovorili, že by sa tam hodilo nejaké takéto prostredie, akože to urobíme už teda aj ten klip do toho halloweenského štýlu, takže preto. To ani pôvodne vlastne nebol môj nápad, že to bolo vlastne z produkcie, to prišlo, že by to bolo dobré tam zakomponovať. Že nemalo to vlastne na to žiadnu náväznosť. Když byste se měla, já se těch mladých ptám vždycky na jednu otázku, byť se snažím nedávat stejné otázky, tak u těch mladých je to jedna. Kdo vlastně jste? Kdo je vlastně Crystal Shine? Kdo to je? Kdybyste se fakt měla vyspecifikovat, kdyby se mě zeptal Saša, kdo to je, já bych mu na to měl odpovědět, ale byste to vy, tak jak byste odpověděla, kdo jste? Tak ja si myslím, že som mladý človek, zároveň študent, ktorý tvorí na sociálne siete, konkrétne platformy
TikTok a Instagram a tvorím teda do toho svoju hudbu. Lifestyle, písničky, co všechno je vlastně váš obor? Že jak jsem to koukal, procházel vás, my se sledujeme navzájem, tak jsem si fakt jsem se koukal, že vy nějakým způsobem zabíráte větší ten okruh těch aktivit. Ja mám akože primárne na tie svoje sociálne siete, tak tam sa venujem primárne make-upu, fashion a vlastne to tak nejako spadá do tej kategórie lifestyle. Občas tam dám nejaký vlog alebo niečo podobné, ale snažím sa tam tvoriť jednotný content, aby to bolo pre tých ľudí zaujímavé. A potom tam teda ráda občas točím nejaké vtipné veci, skeče a tak. To ma to baví. Jsem koukal. Áno. To některý jsou vtipný hodně. Ďakujem, som rada. A potom teda mimo to robím tú hudbu, tak sa nejako snažím presmerovať aj tých ľudí, ktorí ma vlastne poznajú ako viac menej ako influencerku do toho, že Crystal Shine je aj hudobník, spevák. No a kdy jste začala s tou hudbou? Co byl ten hlavní jako moment? Ja som sa tomu, akože k hudbe som mala blízko od malička, alebo od malička sa tomu nejako venujem, nie ako profesionálne alebo tak, ale keď som bola samozrejme asi ako každý som si vyskúšala spev, zúšku, zbor a všetko možné. Ale ja som si vlastne vždy hovorila, že ja som nikdy nemala vyštudovanú školu, že mám tie sociálne siete, ale že nie som spevák. A potom asi prišiel nejaký zlom, kedy som si hovorila, že mňa by to vlastne bavilo, že to vyskúšam. Tak som to skúsila a samozrejme niektorí na to nereagovali dobre, že ty si tiktokerka, prečo proste spievaš. A naopak niektorí na to zareagovali fajn, že sa im to páčilo. Zároveň som získala aj nejakú komunitu ľudí, ktorá ma predtým nesledovala, treba cez ten môj influencing, ale práve sa ku mne dostala cez tú hudbu a tak nejako som v tom pokračoval potom ďalej, keď som videla, že nejaký zmysel to asi má, že to není úplne... To znamená, čekala jste na ten feedback, na ty zpětné vazby od těch diváků, ty přicházeli, tak jedete dál. No a jak se vy tak jako poperete s tím, když v těch komentářích to není úplně jako vončo. Když opravdu vám tam ty lidi napíšou, že se jim to nelíbí, že to je takový, že to je makový, tak co pro vás v ten moment, co se vám honí hlavou? Ja si myslím, že každý človek mimo sociálne siete by vám povedal, na to si malo byť pripravená, na to sa musíte pripraviť a vy do toho s nejakou takouto myšlienkou idete, že nikdy sa vlastne nezavďačíte úplne všetkým, ale nikdy to není tak jednoduché sa dostať do tej fázy, že už mi to je jedno, alebo že to viem nejako vyčleniť z tej mojej hlavy, takže si myslím, že to bol taký proces celkovo od začiatku tej tvorby až vlastne aj ako sa vyvíjala tá aplikácia jedno s druhým, aj tým, že sme tam vtedy, vlastne ja som začala robiť hudbu v momente, kedy my sme aj natáčali film, na ktorý tiež veľa ľudí nereagovalo dobre, keďže to bol influencerský film, alebo vlastne my sme tam boli 3 hlavné herečky a 3 sme boli influencerky. Takže to bola dosť taká, akože by som povedala, taká lavínová reakcia tých ľudí, že čo sa to tu deje, prečo sa to tu deje a ako je vás to vlastne napadlo. Takže si myslím, že na začiatku to bolo určite také, že aj nás pripravovali na to, že to asi nebude mať úplne, že 100% dobrú odozvu. Ale myslím... Písničky nebo ten film? Všeobecne. Proste všetko. Že ja som tým, že som to mala naraz, tak to bola taká lavína na mňa na tých sociálnych sieťach, že som si hovorila, fúha, že idem správnym smerom, alebo je to dobré rozhodnutie. A vlastne tým, že som sa snažila o to čo najviac akože odosobniť a pozrieť sa na to z nadhľadu, alebo vlastne z nejakého môjho presvedčenia, z mojej perspektívy, tak som si hovorila, že ja si za tým akože stojím a keď sa to niekomu nepáči, tak nech to proste nepozerá, ale nebolo to také, že bolo mi to jedno, proste nech si každý píše, čo chce, že bol to nejaký vlastne asi vývoj aj v mojej hlave. Co je nejhorší hejt, který jste kdy slyšela? Co fakt nejošklivějšího vám někdo napsal? Akože tam je toho asi veľa. Ale asi akože čo mi tak rezonuje v hlave, tak bol to hejt typu, že prijali smrť akože nie mne, ale akože rodine. Tak to si pamätám, že to vo mne tak rezonovalo, že som si hovorila, že čo ty do toho ťaháš moju rodinu? Alebo že v čom som vlastne toho človeka až tak pobúrila, že vlastne niekomu všeobecne by akože prijal niečo také. Takže asi toto.
Co byl nejhorší dopis, který si dostal jako hlasatel, protože to bylo od 70. let do roku 2005, myslím. 73-2005, nevím, jestli se pamatuju dobře, jak dlouho vlastně si, Ano, víc jak 30 myslím, let. Tak co byl nejhorší dopis od, nechci říct fanouška, tak od diváka, který si v životě dostal? No, tak těch dopisů bylo samozřejmě dost, ale tady mě zaujala Kristýnka tím, jak ty sociální sítě, já to vůbec nemám, jo. A dneska si by to vlastně ozřejmila, proč to tam nemám a že dobře dělám, že to tam nemám, protože myslím si, že tak jako 10 lidí tě pochválí a 100 lidí ti dá ťavku. Ano. A Ale ono, to je tak co je jako, nejhorší, no? Sašo, že i když tě pochválí 99 lidí a ten stej ti dá tu ťavku, No. tak my jsme fakt nastaveni, že si fakt pamatujeme tu ťavku. ťavku. Samozřejmě. A Ta tam s je tebou, ale hrozný ta s tebou prostě. půjde dál, no jasně. A tam je ešte dôležitá vec, že väčšina ľudí, ktorí na to majú pozitívny názor, tak to ani nekomentujú. Že väčšina ľudí si to pozrú, dajú tomu treba like a prejdú to a práve akože nechcem povedať, že väčšina, ale často tak býva, že čím viacej ľudí je tam negatívnych, tak tým viacej ľudí sa k ním negatívne pridá. Že to je taká lavinová reakcia. Když někdo, jako se to někomu líbí, tak to považuje za samozřejmý, Ano. ale když se někomu něco nelíbí, že on je rozhorčený, že jo. A podľa mňa najhoršie ešte na našej generácii je to, že my máme neustálú nutkavú potrebu sa ku všetkému vyjadrovať. Často. A vlastne akože mať vlastný názor nie je zle, ale neprimerane. To si krásně vyjádřila. Je to hezký, jo, nevím, kde je ta hranice. Že někdy ta zdrženlivost by mohla být trošičku. Ne, to si myslím, já si právě myslím, že když někdo někde hodnotí třeba jako českou náturu, jo, tak každý říká, už jsou závistiví jsme a takovýhle, to já jako nemám ten pocit. Já v čem mám někdy pocit, že my jsme hodně nastavení opravdu na to, že jako všechno komentujeme, jo, řešíme souseda, řešíme tohle, řešíme bordel před sousedovic dveřma, ale že tam my máme mnohdy ještě víc našlapáno, to jako ne. To je jediný, co já jako si myslím, že v tom, čem se máme jako zlepšovat my. Ale řekla jste to hezky, jakože přiměřeně, jako je fajn mít svůj názor, ale přiměřeně, tak on taky, když mi to napíše někdo konkrétní, když někdo konkrétní mi napíše, co se mu nelíbí, tak já ještě furt to beru. Ale nejhorší je přece, když vám to napíše jako nějaký anonym, tak jakou výpovědní hodnotu má anonymní názor? Akože ja som vždy rada za každú reakciu na nejaké video, že ja sa aj pýtam rodiny, kamarátov vždy, že čo na to hovoríte, alebo rada si príjmem tú kritiku, rada sa v niečom zlepším, rada uznám, že OK, to bol prešlap alebo podobne. Aj od toho anonyma je to, keď to je slušne napísané, napríklad robím nejaký make-up tutoriál a niekto aj anonymne mi napíše, ja by som to treba urobila inak, alebo tu sa mi to nezdá, ja to zoberiem, pretože je to názor aj slušne vyjadrený. Ale keď vám anonymne niekto píše vyslovene nejaké urážky, nadávky, alebo že je to úplne, že mimo kontext, a skôr si hovorím, že proste čo jemu to do života dalo, to, že mi okomentoval to video, lebo mne vlastne to, že mi tam niekto napíše s prepáčením, že krava, tak ja si poviem, že dobre, ďakujem a idem ďalej. Ale skôr by ma to zaujímalo zo strany tých ľudí, že ešte keď sa za ten názor ani nepostavia ako osoba a anonymne takto píšu, že viem koľkokrát si fakt niekto na námahu, že mi naskroluje profil a ten jeden človek mi okomentuje 60 videí jedným slovom. Ale zase ste mu stála za tú práci. No ale to si hovorím, že prečo? Why? Že zase když 60 byť jednoslových, tak to nějakou práci mu to dalo. A asi aj radosť, očividne. Ale teď mi řekni, jaká je náplň jeho života. Když teda nedělá nic jiného, než... Víš, jaká, Sašo? Smutná. Smutná. Asi smutná. Ale já se vás zeptám, vy jste řekla, že jste dělala make-up tutoriál. To co to je? Akože, ako som hovorila, že sa venujem make-upu, tak robím vlastne líčenie na video a treba tam dávam nejaké rady, hacky, alebo skúšam nejaké aktuálne akože trendy. Tak dejte teď radu na můj make-up. Vy ste výborní, nič nepotrebujem. A Hemala? Ten je z nás najkrajší. Tam... Jo, ten ještě hezčí než já, jako jo? No samozrejme. No samozřejmě. Není možný. Ty fogo. To se těžko překonává.
Kúpte si, Kristýnko, brýle. Prý samozrejme. Som bola na operácii očí a už nemusím. Jo, tak No to, No a nešla ste na ne zbytečne pozdě, asi ve 20, co? No, možno by som mala zajsť znovu. Skúsim. Tak jdeme k vašemu filmu, nebo respektive filmu, ve kterým jste hrála, to je Cool Girl. Ano. Nebo zatím nevím, jestli jsou další, ale tenhle ten film jsem viděl, byl jsem na premiéře, protože člověk, který vlastně zatím produkčně stál, Robert Sejnar, tak byl můj vlastně, bych to řekl, synovec filmovej, se kterým jsem hodně natočil s tímhle člověkem, hodně jsme si jako byli blízký a on hodně se jako vyjadřoval kriticky vždycky k těm mým filmům a tak. A když se ten film natočil, tak já jsem šel, nevím, jestli za ním nebo za naším společným kamarádem, řekl jsem, ať už se nikdy k žádnému mému filmu nevyjadřuje. Takhle to si pamatuju do dneška. Vy jste v tom hrála, byli jste 3, vy jste, musím říct, teda z těch 3 holek byla nejpřirozenější, to je ale můj názor osobní, jo. Myslím, že jako to, ale bylo to z prostředí influencerů a asi každý čekal opravdu daleko větší jako diváky, nebo v čem, jak kdybyste dneska zhodnotila tu práci na tom, a to nemusí být negativní, pozitivní, ale tak co vám fakt, co vám to dalo a co vám to vzalo? Zkušenost mít hlavní roli v celovečerním filmu pro mladý lidi, co vám to vzalo, co vám to dalo? Keď akože mi ten vlastne tá otázka, že či by som do toho prišla, tak prišla tá otázka, či by som do toho išla, tak som určite bola, že áno, keďže za mňa to bola neskutočná príležitosť, ja som za to veľmi vďačná, lebo akože veľa ľudí, ani ktorí sa venujú herectvu a ktorí to študujú, nedostanú túto príležitosť. A som z toho bola taká, že som vlastne koľkokrát si hovorila, že tým, že ja som nemala vyštudované herectvo, a začala som sa tomu venovať až počas prípravy na ten film, že až mi koľkokrát bolo ľúto treba z nejakých mojich kamarátok alebo blízkych, ktorí fakt každý ten jeden deň chodili na strednú, na výšku, akože herecku, venujú sa tomu a neprichádzajú im takéto príležitosti. A snažila som sa k tomu postaviť čo najviac odpovednejšie, ako sa len dalo, čo najviac sa na to pripraviť. Aj keď myslím si, že tá príprava mala byť možno o trošku dlhšia, keďže predsa len sme boli hlavné herečky v celovečernom filme. Všetci sme vedeli, že to bude mať akože veľkú sledovanosť, či už akože mediálnu, alebo aj z tých našich fanúšikov už len to, že proste 3 influencerky v hlavnej úlohe. Takže bola to dosť výzva, všetci sme boli pripravení vlastne na všetko, že nevedeli sme, čo od toho čakať. Ale musím povedať, že myslím si, že mohlo sa to možno natáčať trošku dlhšie, že tým, že to bolo naozaj, že sme tam mali, že to bolo všetko veľmi intenzívne, že niektoré tie veci, keby sa tomu dá viacej času, myslím, že aj my podáme akože lepší výkon. Ale zároveň musím povedať, že aj tá príprava a celkovo ako sa nám oni venovali, tak z toho mám veľmi pekné spomienky. Veľa mi to dalo a zároveň aj som zistila, že OK, že toto by bol možno nejaký smer, ktorý aj mňa by bavil do budúcna. Takže byste do toho šla znova, kdyby dneska určite přišel někdo s nějakou zajímavou nabídkou, tak byste do toho šla. Ja som potom vlastne ostala akože chodiť na herecké kurzy, že ma to naozaj zaujalo. Hovorila som si, že možno by to bol smer, ktorým by som sa rada vydala. Možno jediná vec, ktorá bola trošku, nie že škoda, ale tým, že my sme vlastne z ničoho nič dostali hlavnú úlohu v celovečernom filme, tak si myslím, že veľa ľudí z toho filmového sveta sa na to pozeralo veľmi skepticky, že možno toto mi maličko ublížilo, že do budúcna, keby sa tomu chcem trošku venovať, tak to bolo také, že sa na to ľudia možno niektorí pozerali, že som si neprešla žiadnu tú cestu k tomu, aby som sa dostala do tej pozície. To já mám za sebou, když jsem si natočil hned jeden film, druhý a nevyzkoušel jsem si a pak jsem ty chyby udělal před těma divákama. To tak už je. To už nevrátíme, ale víme, že máte případně možnost a touhu dál jako pracovat v tomhle oboru. My jsme se poprvé setkali na premiéře projektu Společně sami, který jsme režírovali s Gabi Sitovou a vy jste tam přišla a viděla to tak, s jakýma pocitama jste odcházeli z premiéry? Mne sa to strašne páčilo. Ja som to potom aj, myslím, Gabi písala. Myslím, aj s vami som si písala. Že ja som z toho bola fakt nadšená aj s kamarátkami, čo sme tam boli. Je to veľmi pekne vyobrazené tá dnešná doba, tá dnešná generácia. Pre mňa to bol aj veľmi taký náhľad do toho, aj treba ako bol ten prvý diel ohľadom vlastne tých médií, že ako sa to ľahko zvrtne do niečoho, do čoho človek nechce, že to bol taký pekný nadhľad aj do takej mojej práce, že ten človek, čokoľvek postuje na internet, na sociálne siete, že je to tam
Ako to tam jedenkrát dáte, je to tam, už sa toho nikdy nezbavíte a nesiete za to tú zodpovednosť v akomkoľvek veku, v akejkoľvek situácii. Takže ten prvý diel bol pre mňa taký najviac asi pre mňa akože osobný. A tam boli vlastne 3 diely. Má to mať 12 dielov a zatiaľ boli odvysielané 3. A myslím si, že na to, že každý ten diel bol inak príbehovo zameraný, že tam je pekne, vlastne je tam pekné prepojenie tých príbehov. Že je tam viacero tých ľudských osudov a veľmi sa mi to páčilo práve v tom, že aj napriek tomu, že to malo 3 diely, že to bolo dlhé, tak strašne pekne to držalo pozornosť, lebo sa tam tie develinky stále prelínali. A čo bolo šialené, takže to bolo vlastne podľa skutočných príbehov. Že to nebolo napísaný scenár, tak poďme niečo vymyslieť, čo by ľudí zaujalo, ale že to naozaj stalo. Život píše nejlepší scénáře. Nikdo nenapíše lepší scénář než život. Já jsem v Ratibořicích v Babičně údolí otevřel restauraci Viktorka, herecký dům, penzion, stále tam teda jsme, stále je to naše. A musím říct, že jsme ze začátku tam zažili jako spoustu energie. Já jsem koukal na vaše video o nadpřirozenu. Ajajaj. Já na to totiž věřím od té doby. Jo, já jsem měl přátele, kteří se nastěhovali do nového domu a to byl policista, paní dělala na finančáku a ty fakt nikdy na tohle nevěřili. Až zažili nějakou jako zkušenost. Co bylo jako nejděsivější z toho? Já jsem sledoval to video. Ano. Co z těch momentů, co jste jako zažila, kdy jste vlastně zjistila, že evidentně v tom bytě nejste sama, je tam nějaká energie, tak co bylo nejhorší? Ja teraz budem znieť ako blázon, ale ja som voči tomu bola od začiatku veľmi skeptická, keďže ja som milovník hororov, milujem true crime, všetky dokumenty a všetko my si s rodičmi, akože celá rodina si na tom fakt, že každý večer, áno, úplne taká naša guilty pleasure. Takže ja som z začiatku, aj tým, že ja som nebývala v nejakej starej budove, že to bola to nová budova, hovorila som si, že čo by sa tu mohlo diať. A najskôr to bolo také, že sa tam diali proste zrožínalo sa samé svetlo, zapínala sa televízia a ja som si hovorila, že to bude niečo proste s elektrínou, takže som volala pána, aby sa mi na to pozrel, aby mi prezeral poistky a podobne. Ten hovoril, že skúsil to tam nejako to, že nevyzeralo tam nič zlé. A išli sme teda nejako, išlo to nejako ďalej a stále sa tam diali také akože čudné veci, že občas niečo spadlo a podobne, ale nebolo to nič také, že som si hovorila, tak tu 100% straší, tu sa deje niečo zlé. A potom vlastne časom sa to začalo tak akože horšiť, že ja som trebárs bola v sprche, mala som zapnutý reprák a ten reprák sa sám začal zhlasovať, že začal tútať na zhlasovanie. A stále tam boli takéto veci presne akože s tou elektronikou. Ale pamätám si večer, kedy som sa akože normálne, že o 4 ráno som vstala, ja som v pyžamu, iba s bundou, nabíjačkom, telefónom, kľúčami a sluchátkami, len po ceste som to tak pekne nabrala, odišla z bytu a išla som na Slovensku z tej Prahy. A to bol večer, kedy ja som večer volala s maminou a mala som videohovor s ňou položený na kameru a mamina úplne stuhla v tom mobile. A ja taká, že ja sa neotočím. Ja sa pozerám rovno. A len som v tom okienku, ako sa vidíme navzájom, videla seba, ako sa za mnou zatvárajú dvere. A som bola taká, že už som z toho bola dosť taká akože unavená, že už som tam bývala 4. mesiac a stále proste niečo. Kamaráti mi tam odmietali spať. Naposledy, keď tam spal tatino, tak povedal, že na budúce bude spať radšej v aute. Tak už som bola taká, že... A 4 měsíce jste tam vydržela 6 měsíců jste tam vydržela bydlet? A toto bola taká posledná akože kapka do hrobu, že ja som bola taká, ignorujem to, idem spať. A zobudilo ma potom, že sa zaplo svetlo. Ja som sa otočila, že ignorovala som to. A o 3 ráno, alebo pred 4, no, po 3 mezi ráno... 3. 4 je to nejhorší, to je hodina démonu. No a som sa zobudila na to, že mi niečo ako keby ťahá po paži. Že fakt som sa zobudila na to, že ma niečo chytá. Ale nebol to, ja neviem ani, že nebol to dotyk, bol to také, že veľmi zvláštne. Ja som otvorila oči a prísahám, že som pred sebou videla normálne, že ne, že siluetu, ale že ako keby som tam fakt, že niečo videla. Ja som vo mne normálne, že stuhla krv v žilách a trvalo to pár sekúnd a v ten moment, ako to zmizlo, tak sa zase akože zaplo to svetlo. A to bola pre mňa... A to už musí být tolik energie, že sa vám to jako ukáže. A to už bolo pre mňa úplne, že tak strašne akože divné, že som bola taká, že ja mám halucinácie, alebo že už normálne, že som... A nespala ste na zádech, spala ste na boku?
Ja som spala tak nejako v poloboku. Ja som spala tak nejako proste zvláštne, ale neviem, že som sa zobudila, viem, že som len išla domov. A potom som sa tam tak bála vrátiť, že ja som volala kamarátku, nech mi tam ide spať. To, čo sa stalo, som mi povedala, až keď prišla. A ona práve bola taká, že tak sa pozrieme, čo sa na tom mieste stalo. A nestalo sa, akože v tej budove, akože nebolo to tou budovou, ale našla som, že pred rokom tam zabili nejakého 19-ročného chalana, že ho tam ubodali. Takže si myslím, že to asi nejako má nejako spojitosť s tým, že to bol mladý človek, neviem. A tým, že ja som to potom zverejňovala teda na tie sociálne siete a ozvala sa mi jedna pani, ktorá tam tiež bývala a že sa odtiaľ odsťahovala, že z veľmi podobných dôvodov a bývala na rovnakom poschodí ako ja. Takže akože neviem, nechcem akože strašiť, ja sa týchto vecí fakt, že mám z nich prirodzený rešpekt, ja som veriaca, takže verím, že ako existuje dobro, tak existuje zlo. V živote by som nevyvolávala duchov, ja som fakt, že oproti tomu, držím sa od toho ďalej a bola som taká, že aj som sa akože s tým odsťahovala, že prajem tomu, nech si to nájde akože svoj pokoj a nemienim sa do toho viac akože angažovať. Já nikdy nezapomenu, já jsem teda opravdu měl, my jsme celá rodina, všichni ty zaměstnanci, kolegové, tam měli několik jako zážitků na začátku, než se to jako vyřešilo. A jednou jsem opravdu měl tu možnost se jako dívat na tu energii z očí do očí, ale byla to pozitivní energie. Protože v tom domě je obrovsky pozitivní energie, protože ona se mi zjevila ve 3 jakoby odpoledne. Jo. Protože ta špatná, ta negativní energie je večer od 3 do 4 a ta dobrá říká se od 3 do 4 odpoledne. To je hodina, 3 hodiny odpoledne je hodina andělů. To se tak říká. A to opravdu a musím říct, že jsem vylez prakticky nahej z toho wellnessu, že jsem tohle ještě nikdy nezažil, jak jsem se jako bál, jo. Ale pak jsem šel na gulášovou polívku a bylo mi líp. Tak dobře, no, ty jsi zažil nějakou takovouhle strašidelnou storku, máš něco? Člověče, snad ne, já o tom tady celou dobu přemýšlím. A budeš se bát jet domů večer dneska v noci? Teď budu vyplašenej teda, zajít na honu teda. Jste mi teda dali zabrat. Tyvo. To ještě nic nevíš, to já ti pak řeknu zákulisní detaily. Jo, dobře. To se budu bát. Ne, já vás obdivuju, že o tom mluvíte, protože mnohdy ty lidi si říkají, no já budu vypadat jako blázen. Ja som si to tiež hovorila spočiatku, ale potom som si hovorila, že prečo nie. Že podľa mňa je veľa ľudí, čo na to verí, veľa ľudí, čo na to neverí. Za mňa je to každé akože svobodné rozhodnutie. Ja teda osobne verím aj v to, že niektorí ľudia sú takí, že keď ste tomu otvorení, že sa stávate asi viacej akože vnímavejší tým veciam, že lebo keď nad tým ani nerozmýšľate, tak sa vám to môže stať a poviete si, že určitě. Že je vám to jedno. To je naprostá pravda, že když na to věříte, což ale se vždycky zlomí po nějaký zkušenosti, že jo, tak pak toho vidíte víc a pak i můžete vidět věci, které normálně tak nejsou. Když to někdo, já si myslím, že před mýmho otce by se ten anděl musel postavit a něco mu vysvětlit, aby na to začal věřit, jo, protože to jsou fakt takový jako vyložení materialisti, ale právě, že tyhle ty moji přátelé z toho náchoda, tak ty vůbec na to nevěřili. Až když už jako opravdu zažili tak neuvěřitelné věci, že teraz taky odešli. Akože ja mám veľmi rada také tie horory, akože nemám rada krváky, ale skôr také tie spirituálne. A že... sú horší. To zlatý krvák, kde lítají nohy, ruce, všechno. To nemám rada. Ja sa práve, akože mám rada, že keď to je podľa tej skutečnej udalosti, samozrejme to tam pekne prikrašlené, ale že mňa toto fakt, že baví aj pozerať, aj čítať si o tom všetko. A tak nejlepší horor z poslední doby? Fúha. Fúha? To je o čem? Poslednú dobu, akože podľa mňa, akože veľmi mám rada sériu Zajetí démonov. Alebo Insidious. Tak to ma baví. V poslednej dobe... Takže jste mohla bydlet 6 měsíců v bytě, když máte ráda... No lebo ja som si hovorila, že už mi z toho tak kape na mozog, že proste, že si to vymýšľam. Ja som bola fakt reálne, ja som bola taká, že proste tam poistky vyskakujú. Alebo že proste som to ja blbo položila. Ale viete, čo sa mi tam ešte raz stalo, čo už mi veľmi prišlo, že kedy som si naozaj začala akože hovoriť, že asi sa mám čoho báť. Kedy ja som sa domalovala, mala som kozmetickú taštičku na rožku stolu a na stoličke som mala papier na učenie. A tá taštička, som sa otočila a spadla, hovorím si, som to tam nejako zle položila. Zbieram si to, zohlasom sa a tie papiere sa rozleteli, že po pol izbe. Tak to som na to tak zostala pozerať a bola som akože to prestávajú vtip. Takže naše statečná... Ale 6 mesiacov som to vydržala. Ne, tomu nerozumím. Crystal Shine.